Inštitút Juraja Páleša v Levoči patrí pod Pedagogickú fakultu Katolíckej univerzity. Pripravuje špeciálnych pedagógov. Obnovené priestory slávnostne posvetil a otvoril spišský diecézny biskup František Tondra počas uplynulého víkendu. Rekonštrukčné práce začali v roku 2007. Objekt bol skolaudovaný a odovzdaný do užívania v novembri v roku 2010. Sociálne znevýhodnených, ako vieme, tu je naozaj dosť. Nie len znevýhodnených zrakovo, sluchovo, ale aj sociálne. Takže jak sol tu treba takéto pracovisko. Levoča je centrom nevidiacich, aj iné špeciálne školy sú tu so zdravotným postihnutím. Je potrebné veľa špeciálnych pedagógov a práve toto sa tu študuje, samozrejme, že aj iné veci. My chceme, aby tá Levoča tradične slúžila ľuďom postihnutým, bo to je veľká tradícia Levoči. Okrem výučby v odboroch špeciálnej pedagogiky má Katolícka univerzita s inštitútom jasný plán. Aby predovšetkým tu sa otvoril taký inštitút vyučovania angličtiny a cudzích jazykov pre nevidiacich. Inštitút nesie pomenovanie po Jurajovi Pálešovi, zakladateľovi prvého pedagogického inštitútu v Uhorsku a na Slovensku. Jeho osoba na Slovensku ešte nie je docenená. Veď začiatkom 19. storočia, keď otváral ten učiteľský ústav, o takom dačom sa ešte nikomu nesnívalo. Učitelia vlastne nemali kvalifikáciu, to boli bývalí vyslúžení vojaci, ktorí akurát vedeli čítať a písať a narábať trstenicou. A ten učiteľský ústav vychoval za vyše 100 rokov svojej činnosti veľa ľudí. V tejto tradícii mieni inštitút pokračovať tak vo forme denného, ako aj externého štúdia.